21. január 1945 mohol byť inak dňom radosti a veselosti, veď boli fašiangy. A to všetko nebyť toho, že ešte stále zúrila vojna. Od východu však prichádzala sloboda. Väčšine obyvateľov Ostrého Grúňa a Kľaku však nebolo súdené dožiť sa jej, hoci prišla zakrátko. V roku 2005 sme si pripomínali 60. výročie vyvraždenia a vypálenia Ostrého Grúňa a Kľaku. Okrem tradičných pietných spomienok v oboch obciach sa v Ostrom Grúni 29. januára 2005 uskutočnil odborný seminár a po ňom ešte tlačová beseda. Dnes prinášame z ostrých záznamu z týchto akcií. Ja som veľmi rád, že ministerstvo kultúry je tu zastúpené, lebo iste vnímame kauzu Národné divadlo, lenže ministerstvo kultúry má veľmi široký diapazón svojich povinností, starostí a jednou z tých je aj oblasť kultúrneho dedičstva, ktorú aj doktor Šimonec zastupuje. A ja som presvedčený, že jeho prítomnosť dnes aj potvrdí naše snaženia, teda snaženia vedeckých inštitúcií, aby ústredné orgány štátu, v tom aj ministerstvo kultúry, nám napomáhali v budúcnosti tomu, čo najmä bude hovoriť doktor Stanislav, je potrebné na Slovensku, skutočne oproti iným krajinám sme to zaostali, výskumne zabezpečiť, dokumentačne, výskumne, ale aj prezentačne. Čiže ja verím, pán riaditeľ, že aj pánom ministrovi a ďalším významným predstaviteľom rezortu kultúry potom budete promovať v záveri dnešného seminára, na ktorých verím, že sa zhodneme po popoludňajšej časti. 21. januára 1945 špeciálne nemecké ozbrojené zložky vrátane slovenského oddielu zavraždili 148 obyvateľov obcí Ostrý Grúň a Kľak, následne obe obce vypálili. Boli to najmä starci, ženy a deti. Najmladšie z nich mali 3 a 5 mesiacov. Tieto udalosti sú, hoci nie do množstva obetí, ale spôsobom vykonania, považované za jeden z najbrutálnejších vojnových zločinov na území Slovenska. Nech už za krvavou nedeľou bolo čokoľvek a ktokoľvek, tragický osud týchto obcí si zaslúži, aby sa na nevinné obete nezabúdalo a s úctou spomínalo. Deje sa tak každoročne. V roku 2005 pri príležitosti smutného 60. výročia sa v rekreačnom zariadení obce Ostrý Grúň uskutočnil odborný seminár pod názvom Tragické udalosti v Kľakovskej doline v januári 1945 vo svetle najnovších výskumov. Zúčastnilo sa ho viac ako 60 pozvaných hostí a zástupcovia viacerých médií. Súčasťou seminára bola tlačová beseda a na nej aj tí, čo tragédiu prežili. Boli to František Debnár a Anna Nováková, ktorí mali vtedy 13 a 10 rokov. 2001 som bol tu navštívený priamo do Stodrúni s tromi príslušníkmi nemeckej justície z Mníchova. Doprevádzala ich z krajskej prokuratúry doktorka Zanovitovičová, ktorá zrejme to zaisťovala. Ja som týchto pánov aj legitimoval a dokonca majú aj povolenie zo slovenskej generálnej prokuratúry. No najprv som aj uvažoval, či vôbec sa má s nimi baviť, ale keď mi to vysvetlil, že proces bude vedený proti Nižňanskému, tak som ve všetkého súhlasil.
Na čo som vedel, na to som im tak riezon povedal. A pokiaľ sa dobre pamätám, tento žalobca prehlásil, toto je základ mojej žaloby. Ďakujem pekne zatiaľ. Keď hovoríte o potrebe objektívnejšieho spracovania tej udalosti, tak ako keby ste naznačovali, že momentálne to nie je objektívne spracovanie? Naznačil som iba to, že riaditeľ Múzea Slovenského národného povstania, tu prítomný doktor Stanislav, po svojej svedeckej výpovedi pred súdom v Mníchove naznačil potrebu preskúmať archívne materiály, ktoré sa nachádzajú v Spojených štátoch, v Ruskej federácii, možno v Nemecku, respektíve z nášho pohľadu zahraničných teda archívnych súboroch. A len na základe poznania týchto archívnych prameňov je zrejme možné objektívne aj tento proces uzatvoriť. A nazdávame sa, asi je to tak, že aj súd v Mníchove sa s týmto stotožnil a teraz prebiehajú práve tieto procesné úkony, ktoré sú nevyhnutné, aby sa tento jeden z posledných procesov, myslím si, možno posledný proces druhej svetovej vojny objektívne uzatvoril. Čiže nič viac, nič menej. Ale opýtame sa, ja som veľmi jasný, že keby ste nám vy povedali, ako teda vy pozeráte na tento seminár a potom teda aj na ten proces. Ale ako hodnotíte vy tento seminár? Tak dopočuli sme sa v tomto seminári takých, čo my sme to nemali v jasnosti, nevedeli sme o všetkom, že ako to prebiehalo, ako to išlo. My sme nemali možnosť sa k tomu dostať, alebo nám to nemal kto vysvetliť, alebo povedať. Takže skutočne to prebiehalo takou cestou, že no dlho sa to teda ako vyšetrovalo. No a tomu procesu len toľko, no, že mrzí nás to, trápi nás to, že sa teda nevie dokázať, že skutočne kto bol teda tie vrah, kto nám toto všetko zapríčinil. No. Nám je to ťažko dokazovať, lebo sme boli, ja som bola len dieťa, ja som mala len 10 rokov. A viete, keď je človek, volá kto 26 ročný a teraz 86 ročný, tak je to tam veľký rozdiel. To bola jedna. A za druhé zase, ja som taký strach prežívala, že ja som sa bála aj na toho človeka pozrieť. Ja som sa dívala viacej pod nohy, ako by som sa bola jemu do ksichtu, do tváre pozrela. Takže je to ozaj ťažko dokázať, aby som mohla povedať. Nemám také svedomie, že by som to dokázala povedať, no áno, bol si to ty. No to mi svedomie nedopustí, viete, ako keď sme ľudia, my katolíci a máme hovoriť len pravdu. No lenže mi veľa razy zase príde tak, že či si to on aspoň vie uvedomiť, alebo si to volá, kedy uvedomil, že čo spôsobil, že čo nám narobil, akého trápenia, aký ťažký život, veď nás zostalo veľa sirôt, bez rodičov, bez súrodencov, bez tepla domova. Ďakujem. Si to vie aspoň trocha uvedomiť, že čo je to, že čo také dieťa, čo taká sirota prežíva. A on si žil na vysokej nohe, on má peniaze, nevie čo s nimi a my sme sa museli trápiť, skutočne trápiť, ťažko a hľadovať, my sme sa nahľadovali, však po tej vojni sme nemali čo jesť ani obliecť, mi neostalo úplne nič, len to, čo som mala na sebe, ja som sa nemohla ani prezliecť. Ešte prišli vojaci, títo zhovor, tí čirkizi, tí nás ešte aj zašívali, ostali sme šívaví, aj na šatách, aj na hlave, aj všade. Takže sme ozaj ťažké časy prežívali, veľmi ťažké, a že dneska napokon z toho nič nemáme, lebo ešte ako napríklad ja nemám ani 255, ja nemám nárok, ani na odškodnenie nemám nárok. Takže sa mi to vidí, že je to také nespravodlivé, že skutočne sme prežili, vytrpeli veľa a že napokon sme na to všetko len doplatili a doplácame celý život. Chcel som takisto mám na pláne podotknúť odškodné. Holokaust, Židia boli odškodnení. A aké mali dôchodky, také boli, ale všetkým dôchodky sa zvyšovali. A
tak ako moja spolutrpiteľka povedala, že život sme mali ozaj biedný, ťažký, veď ja som zostal sám. Z 8-člennej domácnosti som zostal celkom sám. A tak, keď sa o tomto rozpráva, keď som rozprával či už turistom, alebo komukoľvek, či to bol jeden človek, bol som povinný ísť a vysvetliť mu, povedať mu. Veru, plakal som a ja. A teraz, čím som starší, plačem duplom. Takže dá sa povedať, že my sme pol života preplakali. Napríklad so mnou. Ja som ten deň 21. januára ušiel do susednej dediny, do Hrabičova, k takým ďalším príbuzným. Títo sa ma ujali a na druhý deň ráno sa ma opýtujú, čo sa ti snívalo, lebo si veľmi plakal. Ja neviem, čo sa mi snívalo. A podľa mňa ste si mohli pred polnocou rihtovať hodiny. Ja som noc čo noc, 10 minút pred 12. zo spania sa rozplakal a 10 minút po polnoci som prestal plakať a spal som ďalej tak, ako aj predtým. A vôbec som ráno o tomto plakaní nevedel. Trvalo mi to veľmi dlho, až na vojne si chlapci brali služby večer, ktorý si dal na tom záležať, aby nezaspal a aby ma o 3/4 na 12 zobudil. Ale to sa pobudilo už potom viacej chlapov a tých 20 minút sme predebatovali rôznymi témami, koho čo napadlo. A takýmto spôsobom som sa odučil, alebo ten zlozvyk toho plakania cez polnoc proste sa stratil. Tragické udalosti a súčasnosť. Máte tu novú obec postavenú, množstvo nových ľudí. Ako sa vám s týmito povesmi stretáva a vníma ich najmä mladá generácia? Nechcú zabudnúť. Aj chcú, aj nechcú. To už týmto mladým, keď to aj vysvetľuje, keď sa im to aj hovorí, tak oni povedia, ale to bolo už tedy, to je už dávno, a teď ešte starí ľudia žili. Viete, to je ťažko, bola komu vysvetľovať, kto to neprežil, do toho sa už ťažko, a títo, zvlášť teraz táto mladšia generácia, ťažko sa do toho vžívajú. Takže on, je to ťažko, všeliako, a ja veľa razy, ja viem, keď som aj ja mojim vnukom začala hovoriť, tak som sa vždy rozplakala, oni plakali so mnou, ale už potom starka na to radšej nehovor, lebo na to sa zle spomína. Takže už viete, taký oni majú k tomu. A ja zase ešte, keď som chcela dodať, ja som sa tiež vyplakala, ja som mala viac slz vyliala, ako som polievky zjedla za moje detstvo. Mne zase zostal taký strašný ľak, že keď som zaspávala, tak ma tak strašne vyhodilo na posteli, že keď som sa vydala, tak môj muž sa na to zobudil, že čo mi je, čo sa mi stalo, čo ti je, prečo si ťa tak vyhodilo, čo sa ti stalo. Tak som sa strašne strúvala, už potom neskôršie, keď vedel, že čo mi to robí, tak ma chytila, pritúlil k sebe, tak som už ostala taká spokojnejšia, že už mám voľakovo pri sebe, že už mám nejakú obranu, záchranu pri sebe, tak mi to už potom trochu mení, ale ešte sa mi to stane aj teraz. Že ten lak to mi tak ostalo na srdci, že ešte ma veľa razy vyhodí na pustel, keď to príde na mňa, to celým telom prejde, ako keby elektrika prešla cez celé telo. Tak som sa vždy na to zobudila. Takže je pán Nižňanský vinný?
Ja rozhodne tvrdím, že vinný je. Rozhodne tvrdím. Len ma mrzí, že je už tak pokročilý čas od tej doby, že dneska si dovolím tvrdiť, že keď mu aj bude priznaná vina, ale odsúdený nebude, podľa mňa. A chcel by som, keď ešte aj tento mi tu odrča dva mikrofóny, keď už mám slovo, trošičku stranou proti tomu, čo povedala Anka. Za mňou prišiel chlapčo, žiak základnej školy zo Žubkova. Aj fotoaparát si doniesol, otázky mal pripravené na papieri. A bol zvedavý na všetko, ako to v Ostrom Hruni predbiehalo a tak ďalej a tak ďalej. Takže by som trošičku jej oponoval. Takisto prišlo jedno dievča z Hrabičova, jedno dievča zo Žubkova, ale oni chodia žiariť na nejakú školu spoločne. Takisto prišli s fotoaparátom, s pripravenými otázkami. A potom ešte podľa toho, čo som hovoril a čo oni ešte si, keda som ich doplňoval podľa potreby. Ja som bol menší ako tie dospelé ženy. On sa snaží strieľať do hlav a ja som zasiahnutý nebol. Ale keď som videl, že tieto padajú, láhol som i ja na strede izby. Až postupom času, keď do tejto izby boli vháňaní ďalší naši ľudia, ktorých taktiež majú tú samopalovú ostreľovať. A keď títo padali okolo mňa, a cez mňa, vtedy ma napadlo, že pre mňa to bude o mnoho horšie, keď sa zdraví nechám priváľať hromadou mŕtvo, ako keď ma zastrelí. A začal som uvažovať, ako tomu to predísť. Tak ja, on zrejme nedával pozor na dlášku, na podlahu, čo sa tam robí. Lebo on sa snažil strieľať do hlavy. Tak ja pomaličky, po centimetríkov som sa uvoľnil spopod ľudí, ktorí už na mne ležali. Po centimetríkov som sa odsúval pomaličky stranou, až som sa dostal pod posteľ. No a takýmto spôsobom som zostal živý. Keď major potom, keď táto izba bola už hromada postrieľaných ľudí, že táto izba nebola veľká, toho voľného priestoru bolo zrejme ešte menej, potom major Tún pokračoval strieľaných aj v kuchyni. Ba niekoľkých postrieľal ešte vedomkom na dvore. Celkovo nás tam mali pripravených, teda Nižňanský všetko zaisťoval, pripravoval. 74 ľudí. A keď major Tún všetko toto považoval za postrelané a za mŕtve, našťastie tento náš domček, toto hromadné popravisko, nechali bez dozoru a odišli do susednej obce Klad. Po hodnej chvíli pomerne ticha, až na stenanie, vzdychanie niektorých ľudí, ktorí neboli momentálne mŕtvi, som videl cez našu kuchyni. Zase ohromádka ľudí odchádzali z tú susedu Kamodijovú. Táto odchádzala štvornožky. Štvornožky z toho dôvodu, že bola strelená na zátilku do tej jamky a ľavým okom jej gulka vybežla. A na základe toho, že som videl túto odchádzať, až potom napadlo i mňa, že by som tiež mal z tohto domku odísť. Tak som sa ja vytiahol na hromádku mŕtvych ľudí v izbe a cez okná som popozeral, či sú tam ešte Nemci. Nebolo vidieť nikoho.
Preto po týchto mŕtvolách som ho preskakoval až do kuchynských dverí, chcel som z domku odísť. No musel som sa ale pristaviť v kuchynských dverách, nakoľko som tam našiel ležať práve môjho otca a staršieho brata Emila. Týchto dvoch som popozeral, obidvaja boli mŕtvi, preto som im už nemal možnosť pomôcť. Preto posledné, čo som voči týmto dvom ešte dokázal, bolo to, že som ich obidvo oboskal a z tohto domku ušiel. No a ešte i na dvore som musel konať niekoľkých mŕtvych ľudí popreskakovať, kým som sa dostal na cestu. Toľko. Útek z môjho domu. 20.